Vítajte v našom teste. Tentokrát je to BMW Radu 5. Čo sa týka benzínových verzií, začína niekde od 42 000 eur, vrátane DPH plus minus nejaké drobné. Potom sú tu naftové verzie, ktoré začínajú už na 40 000 eur a 800. My máme ale verziu 20D X-Drive, čo je permanentná štvorkolka a 2-litrový motor s výkonom 190 koní. Naša cena je niekde okolo 48 000 základ a s výbavou stúpla až na približne 60 000 eur. Je veľmi komfortné, ponúka mnoho miesta, všade kde pozriete, veľa odkladacieho priestoru, okolo vodiča, okolo spolujazca, okolo zadných pasažierov. Zadné sedačky sú pohodlné, vhodné pre dve osoby, môžu sa tam rozvaliť ako v saune. Potom tretia osoba je skôr na také kratšie trasy, neodporúčame na tom ísť teraz do Francúzska napríklad 5 osobám, ale vpredu to miesto je vynikajúce, všetko je situované okolo vodiča ako každé BMW vlastne. Nenašli sme nič extra špeciálnové, ale máme napríklad z príplatkovej výbavy budíky, to znamená to, čo je pred vodičom, ktoré sú tzv. Black panel, to je, že sú to elektrické budíky a menia sa v závislosti od režimu, ktorý navolíme. Vidíme teraz stúpajú otáčky úplne inak, môžeme prepnúť do manuálu, reaguje ten plyn hneď. Potom je tu komfort režim, v ňom sú budíky také štandardné, to nazvime, a potom je tu Eco Pro režim, ktorý nám zmení budíky na takéto niečo. Je to veľmi šikovné a veľmi zaujímavé, pretože nestretávate sa s niečím takým nezáživným celú tú dobu, môžete to meniť ako sa to vám páči. Vráťme sa späť ku pohodliu. Auto ponúka veľa pohodlia na sedačkách, sú to kožené športové sedačky, takisto je športový kožený multifunkčný volant. Nie je vyhrievaný, ale môžete si zakúpiť aj vyhrievaný volant. Nebolo nám to však treba. Radiaca páka, štandardná, ako ju poznáme aj z iných BMWčiek s automatickou prevodovkou. Táto je 8-stupňová, automatická, takisto mení svoju charakteristiku podľa režimu, ktorý na ní navolíme. A brzdy, čo je veľmi zaujímavé, sa riadia podľa športového režimu. V športovom režime brzdy reagujú následovne. Pri prudkom pustení plynového pedála sa automaticky nastavia brzdové obloženie, sa nastaví na kotúč tak, že je už pripravené brzdiť a vám vlastne stačí cuknúť jemne na brzdový pedál a v momente brzdi. V prípade režimu Comfort a Eco Pro sú brzdy riešené viacej do mäkká a až nad rýchlosti 130 km za hodinu sa opäť prehodia do tohto istého režimu, že keď prudko pustíte plynový pedál, tak sa hneď pripravia tie brzdové platničky na rýchle brzdenie, na súrne brzdenie. Je to tak naprogramované, BMW myslelo na tú bezpečnosť, aj aktívnu, aj pasívnu. Samozrejme, permanentná štvorkolka zachraňuje vás stále, ani o tom neviete. Odporúčame do takéhoto luxusného auta tú štvorkolku. Čo ďalej odporúčame? GPS navigáciu, ktorú máme aj my, je to tip-top. BMW sa jednoducho vybláznilo, čo sa týka tej GPS navigácie. Je najlepšia, si dovolím tvrdiť. Takisto, čo musíte mať, sú príplatkové adaptívne svetlomety. Perfektná vec. Adaptívny tempomat. Perfektná vec. To sú veci, ktoré by ste už očakávali, aby to auto takéhoto typu malo. To znamená 5, 7. Ak to nechcete,
potom pozerajte skôr po tej trojke, pretože vás vyjde o niečo lacnejšie. Dajú sa riešiť rôzne individuálne úpravy, to je od úpravy prístrojovej dosky, od úpravy je na výber z rôznych volantov, je na výber z rôznych sedačiek, tapacír, to znamená teda dverové panely, stredový panel, strešné panely, dozadu sa dajú dať monitory pre vaše deti. Je to rozmanité. Čo som ešte nepovedal? Jazdné vlastnosti, výborné. Auto je obuté na vysokých pneumatikách. Elektróny máme R17. Vyhovuje mi to, ale maximálne tentokrát to nie je o frajerine, že chceme tu mať nejaké 19-ky alebo 21-ky, ale je to skôr o tom, že čím vyššie pneumatiky sú, tým lepšie odpružia všetky tie nerovnosti, s ktorými sa to auto stretáva. Takisto aj to pruženie je vynikajúce. Čo sa týka podvozku, zatiaľ najlepšie, povedzme to, najpohodlnejšie, najlepšie BMW, aké sme testovali. Čo sa týka toho motorového agregátu, nie som z neho nadšený. Má to síce 190 koní, čo je papierovo veľmi krásne číslo, ale keď potrebujete prudko akcelerovať, či ste v športovom režime, či sa prepínate do manuálu a robíte s pádlami pod volantom, alebo či ste v tom komfortnom režime, nie je to vôbec dobré. Ten motor sa, nechcem povedať, že trápi, ale trápi sa. Išiel som s motorom 30D, to je 3 liter 6 valec a to je do tohto auta maximálne vhodné. Takisto spotrebu. Otočili sme Nemecko, Mníchov, rodnú krajinu tohto auta a spotreba nám vyšla 6,9, okolo 7 litrov na stovku, vlastne dlhodobá z Bratislavy tam a späť. S tým nebol problém. Ale verím tomu, že s viac objemovým a so silnejším agregátom by tá spotreba klesla, pretože ten motor by nemusel ísť celý čas, povedzme, vyťažený na 60%, ale by išiel vyťažený iba na 30%, tým pádom vám klesá aj tá spotreba. Treba na to myslieť, netreba pozerať len na to, že čím menší objem, čím menej koní, tým bude tá spotreba nižšia. Nie, nebude. Máte na výber rôzne agregáty, benzínové, naftové, či chcete 2 liter, 3 liter, dokonca je potom aj športová verzia M5, čo je legenda. Dobre, čo sa týka miesta v kufri, perfektné, napcháme tam strašne veľa vecí. My sme v podstate išli ako kameramani do Mníchova, napchali sme do neho kufre, tašky, statívy, teleskopy, napchali sme do neho rôzne ďalšie prípravky, ktoré sme potrebovali a ten kufor bol stále priestranný, stále by sme tam ešte niečo napchali. Skutočne mám pocit, že terajšia 5 narástla do rozmerov bývalej 7, možno tak 2 generácie dozadu. Dobre, toľko k tomuto autu. Odporúčame ho pre všetky veci, ktoré sme vymenovali. Negatíva samozrejme má asi ako každé auto. Jediné negatívum, ktoré sme v tomto aute našli, je hrana pred spolujazdcovým ľavým kolenom, to znamená, kde je odkladací priestor, tak je príliš vysunutá do priestoru a to spolujazdcovi vadí. Ale možno je to len o zvyku, možno je to o tom len, že sme mali vysokých spolujazdcov, príliš vysokých, ťažko povedať. Toľko k tomu. Ďakujeme za pozornosť. Vidíme sa pri najbližšom teste.